Dobrý deň, vítajte pri dnešnom novom dieli, kde sa pozrieme na dve whisky, ktoré boli na našej poslednej whiskovej degustácii tu na u nás v Spirit Family v Trenčíne. Stromová jedna, Biskupice, Trenčín, Biskupice. A je to teda značka Divorce. Táto značka, si dovolím povedať, že nie je až taká populárna na Slovensku. Určite sú tu blendované whisky, ktoré sa predávajú o mnoho viacej, ako sa predáva táto značka. Ale za mňa si dovolím povedať, že je trošku podceňovaná, pretože určite má čo ponúknuť. Tieto dve verzie, ktoré tu mám ja pre vás pripravené, tak patria do edície, kde v podstate je minimálne ešte jedna štandardne, a to je Mizuna Rakask. Ten tu nemám, mám ho doma, mohol som ho zobrať tiež, ale dávam len tie veci, ktoré boli na poslednej našej viskovej degustačke. A ešte majú aj Illegal Smooth, som sa včera dozvedel, čo je vlastne finišované po meskale. Ja tu ale mám teda pre vás nachystaný Caribbean Smooth a Portugee Smooth. Už samotný ten názov nám určite povie, o aké finišovanie sa bude jednať. A teda Caribbean, ktorý budeme skúšať ako prvý, je Rum Cask Finish. Double aged and finished in Caribbean rum casks for extra smoothness. Dobre, a druhý bude teda Portugese a je samozrejme, že sa bude jednať o portské, fortifikované víno portské. Double aged for extra smoothness and finish in port casks. Dobre, čo tu dodať? Táto značka patrí teda pod Bacardi, značku Bacardi Martini, ak sa nemýlim teda. Určite je to tu napísané, hej, Bacardi Martini. Takže áno, aj táto značka vlastní svoju značku whisky a majú nejakú palenicu, ale to tu teraz nie je úplne gro toho videa. My sa chceme pozrieť na v celku zaujímavé rozpočtové blendy, ktoré sú niekde v cenovke okolo 25 eur, ak sa nemýlim, povedzte, pogooglite. Na Slovensku, čo je také možno trošku smutnejšie, že keď sa nás pozrieme na našich okolitých susedov a konkrétne tých severných hore, a áno, myslím Poľsko, tak tam sú tieto fľaše zhruba za 15 eur. No, či na Slovensku nájdete za 15 eur, neviem, povedzte mi, ak ste našli, alebo niekde inde vo svete, ale ide o blendovanú whisky, ale obidve teda sú s udaním veku, a to je, že sú dozrievané, alebo dozrievali v sudoch minimálne 8 rokov, takže máme tu už nejakú deklaráciu veku. Obidve fľaše by mali mať rovnaký základ a jediný ten rozdiel, ktorý je tam, tak je to finišovanie v tých sudoch. Dobre, my si dneska porovnáme, či naozaj aj pri lacných rozpočtových whisky je to finišovanie také dôležité. Ja už možno na začiatok poviem, že keďže tá whisky má tú cenovku, akú má, tak nám všetkým musí byť jasné, že určite to neboli sudy, ktoré boli prvýkrát použité a tí najlepšie sudy z tých najlepších. Možno to boli aj tie najlepšie sudy z tých najlepších, ale určite to neboli nejakého prvého použitia. A osobne si myslím, že tie sudy boli už niekoľkokrát použité, ale boli použité teda Port Cask Finish a Rum Cask Finish. Včera na degustácii som sa ľudí pýtal, dal som im to naslepo, nepovedal som im, ktoré je ktoré. Niekto mi povedia, ktoré je rum a ktoré je portské. Sranda bola, že polovica tvrdila tak a polovica tak. Čo to znamená? Poďme sa na to pozrieť. Idem ten Portugee Smooth. Vonia to príjemne, vonia to ľahko, ovocne, samozrejme trochu aj grainovo, ten grain je tam cítiť na tom nose, Caribbean Smooth. Vonia to pekne, ovocne, trochu toho grainu je tam cítiť. A priznám sa, že musíte byť už naozaj, alebo musíte mať už naozaj odpité niečo vo svete whisky, že by ste to vedeli, alebo že by ste to vedeli naslepo rozoznať. A je si to tak veľmi podobné, že pre niekoho, kto nemá možno viacej toho odpitého, tak sa to stráti. Teraz tu vzniká otázka, že či teda to má význam robiť pri takýchto rozpočtových výskach, ktoré
s veľkou pravdepodobnosťou nebudú kupovať nejaký proste, neviem, výskopiči, ktorý má, alebo výskopičky, ktoré majú hrozne veľa odpitého, ale je to skôr určené na takú nejakú masovejšiu konzumáciu a s veľkou pravdepodobnosťou to končí nejakých miešaných nápojoch, kde ten miešaný nápoj to podľa mňa tak sková, že aj tak nerozoznáme ten rozdiel. Čo ale pekne vyzerá aj naozaj marketingovo, že je to proste pekne rozdelené, aj ten dizajn je veľmi jednoduchý, ale pekne spravený. Prečo nie? Hej. Vidíte to tu? Vidíte? Pekne spravený, takže ako why not? Poďme na to. Príjemne, sladké, piteľné. Ten garín samozrejme tam je cítiť, trošku tam cítiť tú korenistosť, ale nie je to niečo, čo by vás odrázalo. Za mňa sú obidve tieto veci sú veľmi pekne, príjemne piteľné v tej cenovej kategórie, ktoré sú. A dovolím si povedať, že je možnosť ich vypiť aj takto, že nemusia skončiť kolou alebo s ľadom. Ale je tam veľmi minimálny rozdiel a to finišovanie tu na nedalo takmer žiadny efekt. Príjemne, sladké, trošku grénové, možno trošičku sladšie tu rumové, možno nejaký rumík v pozadí je, ale je to fajn, obidve sú fajn. Či tam muselo byť to finišovanie, alebo nemuselo, asi ani nie. Ale samozrejme viete kúpiť aj Divorce v iných verziách, kde nie je to finišovanie. Je to pekne zaujímavé, je to fajn možno pre niekoho si to dať vedľa seba, nejak si to porovnať a snažiť sa nachádzať tie rôzne malé nuancie alebo tie malé rozdiely, ktoré sú tam medzi tým, aby ste to vedeli porovnať. Či ja Divorce odporúčam? Určite, hej. Určite sú to veci, ktoré sa oplatí domov skúsiť, ochutnať a tam nie je to čo viacej dodať. Fajn whisky, fajn cene. Ešte keď ju kúpite niekde zo zahraničia, áno, viem, znie to blbo, ale ten cenový rozdiel je tam pomerne veľký. Častokrát býva akcia aj s pohárikmi, čo je celkom fajn, dostanete také tí tumblersy klasické s ťažkým dnom, s ľadom, ale určite značka, ktorú treba vyskúšať. Dobre, ešte raz, teda Trenčín Stromová 1, Spirit Family, za mnou vidíte tie fľaše, ktoré sú, je tu C150 fľaš, vysiek rumov, ktoré sa dajú u nás ochutnať. A určite stojí za to nás navštíviť, určite stojí za to prísť ku nám na degustačku, máme viskové rumové degustačky, tak kľudne si nás pozrite www.spiritfamily.sk. A ďakujem svojim Patreonom, ktorí ma podporujú, ste super najlepší, blíži sa nám už výlet do Krakova a vy, čo ste moji Patreoni, tak viete a vy, čo z mojich Patreonov vidíte, tak tiež viete, takže dohodneme ešte detaily. Ďakujem, že ste vydržali do konca, vidíme sa pri ďalších videách a dovidenia. Zapijem to, idem na ďalšie videá. Malinovka, taká tá stará, tie, čo kedysi bývala. Fajn je to celkom. Majte sa.